Toto je tržná kolonáda, to už je raz, dva, tri, štvrtá kolonáda normálne. Nádhera. Sme výťahom vyšli hore. Aký to výhľad je tu na pešiu zónu Karlových Varov. A jen tam sú jednotlivé výlky. Tu je šachta. Bola to postavené v roku 1911 ako súčasť k hotelu. Pozriem sa, aký hotel to bol. Vlastne zámecká väž, ktorú v roku 1349 dal postaviť Karol IV. Je to taká pevnostná väža. Je po prestavbe. Dole máme pešiu zónu s kolonádou. Tržný kolonáda. Tu je tržný kolonáda, ktorá sa ťahá do takého oblúku vedľa pešej zóny a tam je vžídelný kolonáda. Pekne tu vidieť, to je s korunkou tento Felix za vojsky. Pekné, veľmi. Tržný kolonáda a hradná väža. Tak to je to pekné, to nikoho tu není. A tu je tu židelný kolonáda hneď. A takto idete vlastne k židelnej kolonáde teraz. Tam je kostol. On je najsilnejší prameň, je tu aj ten prameň, čo tríska.